som veľmi, veľmi šťastná, že som sa k tebe prihlásila a že všetky tie skúsenosti, ktoré máš, tak nám odovzdáš a my ich môžeme odovzdávať ďalej do našich tímov. Takže naozaj chcem sa ti veľmi poďakovať za to, že si vôbec takýto nápad mala a že sa nebrániš tomu aj napriek tomu, že pôsobíš v sieťu marketingu, že sa nebrániš tomu, že vzdelávaš iných networkerov. Takže ďakujem veľmi, veľmi, veľmi. No, obrovské ďakujem za tvoju školu, v ktorej mám tú čest byť už 5. mesiac a dovolím si tvrdiť, že to boli moje najlepšie investované peniaze pri mojom podnikaní, čo sa edukácie týka, pretože tvoja škola je naozaj top a je naozaj na veľmi vysokej profesionálnej úrovni. Dokonale máš všetko prepracované, dávaš nám jasné a stručné návody, čo máme robiť a ako to máme robiť. Každá tvoja hodina je absolútne trefná na hlavnú problematiku pri online podnikaní. Vieš, o čom hovoríš, čiže ty si si tým prešla, to je vlastne tvoja prax, niečo, čím si si ty prešla, čo máš odskúšané a presne to odozdávaš nám ďalej a to si ja naozaj nesmierne vážim. Ďalšia vec, že nás učíš, ako krásne a ako profesionálne vykonávať našu profesiu. Vďaka tvojej škole Inka sa naozaj posúvam vpred a konečne po 5 rokoch, pretože ja som v network marketingu už 5 rokov, konečne po 5 rokoch mi to celé do seba zapadá ako také puzzle a konečne mi to celé dáva zmysel. Takže Inka, ja ti zo srdca ďakujem za to, čo pre nás robíš a prosím ťa, pokračuj v tom ďalej, pretože ver mi, že pomáhaš nesmierne veľa ľuďom a dovolím si tvrdiť, Inka, že robíš to sakra dobre. Som rada, že ťa poznám a že sa môžem od teba učiť. Najmä preto, že som v MLM nováčik a vďaka tvojim školeniám si ušetrím habadej času tým, že budem robiť pokusy a omily a pôjde to všetko rýchlejšie. 4. mesiac som v tvojej škole, keďže súčasťou mastermindu je aj tvoja škola. Som neskutočne rada, že som ťa mohla spoznať aj ako ženu osobu, proste všetko. Veľmi veľa mi to dáva, pretože ja sa nachádzam v network marketingu 6. rok a prišla som na to, že asi 4-5 rokov som to robila podľa seba a nie je dobre, pretože jedna z vied je, buď to robíš podľa seba, alebo to robíš dobre. Dostala som sa na výsledky, nehovoriac, ale to, čo prišlo potom, tak proste naozaj tam som vďačná za tú fázu v mojom živote a za to obdobie, kedy som si uvedomila, že áno, vzdelávať sa je potrebné. A ja som prešla viacerými druhmi a toto proste mi sadlo úplne najviac, pretože dávaš proste veci z praxe, ako to dať do praxe a čo je za tým, proste čo všetko máme robiť, že je to aj vysvetlené za mňa. Neskutočne veľká vďaka. Fakt, teším sa na ďalšie lekcie. Je to proces, není to, že proste sedím si na zadku, ale naozaj neustále ideme do akcie, neustále proste nám dávaš informácie, ktoré fakt dávajú naozaj človek. Možno to aj vie, ale proste potrebuje to počuť, aby mu to doplo a aby to zmenil. Takže za mňa neskutočne ďakujem aj za celý tým. Proste prekopávame si systém, dostávame sa na to a teším sa na ďalšie mesiace a prijímam všetky výzvy aj domáce úlohy. Akože veľká pokora a obrovské ďakujem.